Čauko priatelia, zdravíme vás zo San Diego. My sme z Los Angeles, sme išli ďalej zase smer San Diego a musím povedať, prvý dojem je jednoducho bombový, pretože tuto to nemáš tak, nie je to tak preplnené ľuďmi a nie je tu taká premávka ako v Los Angeles alebo v San Francisco, kde polovicu dňa stráviš len v aute, pretože niekde stojíš v nejakej zácpe. Tuto to nie je, San Diego je veľmi, veľmi pekné mesto a tiež nie je malé mesto, ale je to jednoducho nejaké sympatickejšie, čo sa toho týka. Teraz sme práve sa nachádzame v jednom parku, to sa volá Balboa Park a San Diego má nenormálne veľa atrakcií, či to je už ten Zivel, či to je tento park a tento park je strašne veľký a tu ti aj presne ukážeme, čo sa tu všetko nachádza, čiže vidíme sa za chvíľku. Povedať, že toto je ozaj jeden prekrásny park a keď už budeš tu, tak si musíte jednoducho pár hodín zobrať čas na takéto niečo si toto pozrieť, pretože to je obrovský park a veľmi pekne toto spravili. Tuto načičam práve z každej zeme, tu máš nejaký taký dom a tam píše buď Čína, Turecko, Irán a podobne. A tento napríklad americký je najväčší, nemecký, švajčiarsky, pozrite sa na slovenský a český, jaký malinký, chudobný domček tu postavili. Pozrite to. To je sila. Patrik, to je asi najmenší. Slovenský a český je asi najchudobnejší. Dneska sme spravili zase jeden prekrásny výlet v San Diego. Volá sa to Cabrillo National Monument. Ako vidíš, všade máš také terasy, kde máš perfektný výhľad na Pacifický oceán. A že keď máš šťastie, môžeš vidieť dokonca veľa ryby, ako tu plávajú blízko. Čiže to je super, sa na to teším. Môžeš si to z obidvoch strán pozrieť. Aj z tejto, potom pojme na tú druhú stranu. Teda sa ideš celkom dole, čiže budeš vidieť prekrásny výhľad. A po ceste domov potom spravím ešte jeden perfektný výlet. Čiže to je David, čauko. Čiže vidíme sa za chvíľku. We'll be right back.
sa na to, aké to tu krásne. Jak taký mini Grand Canyon a tieto obrovské vlny tu, wow. Taký polostrov tu v San Diego, je to ozaj prekrásne, tuto za mnou vidíš ostrov som sa zbojať, sorry, hotel, taký luxusný starý hotel je to, prekrásne pláže, tieto pláže patria medzi tie najkrajšie v Amerike, samozrejme, že sa dneska nedá kúpať ešte také burlivé more, ale je to tu nádherné ozaj. Pozrite, vôbec nemajú strach. Na to vidíte, tuto sú všade tulene, pozrite sa, koľko ich je hen tam vzadu, vedľa tých ľudia vôbec sa neboja, deti sa už ponahľajú ísť tadiaľto dole, čiže si to ideme pozrieť. A chill, teraz. Čo sa mne najviac ľúbi, že oni tu žijú voľne, že sú niekde, neni za nejakou ohradou alebo niekde zatvorené, čiže toto sa mi ľúbi, majú tu prekrásnu prírodu, super more, čiže je to krása. Pozrite sa na to teraz, tu vyjde v tom hniezde aj tie vajcia. Wow, pozrite sa, jak sa o to starajú, aj tuto jeden. Ďakujem, blanky. Tuto som ukázal. Tuto som myslel. Pozrite, jak si to tam ustiela.
na tie vlny. Wow. Pozrite sa, vôbec sa ma nebojí, pol metra som od neho. Čauko, my sme išli teraz zase ale dve míle ďalej a pozri sa teraz, kde sme. Vidíš tieto prekrásne pieskové pláže, vôbec tu na začiatku není hlboká voda, taká kryštálovo čistá voda, tak pekne vidíš, pozaj, toto je nádhera. Musím povedať, San Diego je doteraz náš absolútny favorit, čo sa týka miest. Sa nás strašne ľúbia, ako som už povedal, aj v tom parku. Nemáš tu žiadne zácpy v meste, máš tu prekrásne pláže, tie zvieratá, čo sme teraz tuto pozorovali, nemusíš ísť extra niekde do nejakej zoo alebo do ten zirel, čo tu je, kde sú zatvorené niekde, tuto to môžeš pozorovať pekne v prírode všetko a to je nádhera, pravda deti? No.